Takže čaute ľudia, vítajte na mojom kanále a dnes si zahrajeme Dress to Impress. Je to docela populárna hra, keďže asi mala už nový update, neviem. Keďže som sa pozerala na YouTube a tam som videla dačo také, že nové toto, tu už, music video, ja neviem, trendy bold, čo je bold? Like a music video star. To proste randomné, že trendové to bude a trendové outfity ako video. Dobre. Teraz, ktorí nosia toto tu. Potom, kde to je? Čo to tu není? Či to skady majú. Tak, čo si dáme? Toto, ktorý nosia, taký pocit. Oj. Toto sa mi nepáči veľmi. Randomne som si to zrobila, hej, ale ako... Ja nepochopím, kde je toto tričko. Dáme si toto. Sa nosí, ne? Malo by sa. Čo sa ešte nosí, ja neviem. Kde je toto? Minečku. Opásky tu nie sú. To je zlé. Kebyže som vedela nájsť nejaký opások, tak to je zázrak. Lebo ja veľmi často nehrajem Dress to Impress. A je to čudné. Ja už neviem proste, čo si mám obuť. Sú dajaké ako veci, lenže... Neviem. Dáme si tomu, že toto... Kebyže si dám toto, vyzerá to v pohode. Mám pocit, že hej. Som videla ľudí, čo tak nosia, takže v pohode. Takže mám make-up? Nemám. Teraz ľudia majú dosť taký make-up. Nie, nemajú. Ja si dám tento, lebo vyzerá to pekne. Tie oči. A pekne, krásne. Vlasy už vôbec neviem, jaké. Takže ja si dám asi randomne. Budú rozpustené, hej. To je hlavná vec. Tak ja neviem. Nie, toto sa mi vôbec nehodí. Tak. Nevyhadzuj ma. Stihla, dobre. Tak. Ďalej si zoberieme sluchátka. Tieto, to sú AirPods Max. To sú asi... to sú výborné proste sluchátka. Podľa mňa aspoň. No, tu si takto robí Rose zo APT. To je normálka. No, čo si tu ešte dám? Dám si inej farby toto. Why not? Ja si proste rada toto robím. Tak, dáme si tu ešte nejaký detail. Ideme sa pozrieť. Je tu ešte dačo také normálne. Dobre, ja už som asi. Podľa mňa to vyzerá dobre, lenže bez toho páska to je také, no. Musím ešte nájsť ten opások, ale pochybujem, že on tu je. Proste tu není ten opások. Není. A musí tu byť. Lebo bez opásku to nie. Dobre ľudia, mám hotovo. Zatiaľ čakáme tých 15 sekúnd. V pohode, či? Kebyže mám povedať, že bez toho, tak je to kus zaujímavé. Dobre, ja už nestíham, proste tak som si zrobila a dúfam, že je to v pohode.
Rainbow. Dobre. Neviem, vyzerá to zaujímavo, ale dáme takú 2. Ale neviem, pod 5 so ponožkami by som veľmi nekombinozovala. Rose, toto určite, teraz to tu napíše. A PC, no jasné. 1, ale ja neznám. 3. Ja som proste randomne zrobila, lebo ja neviem, jak to mám zrobiť. Ja si nepamätám tak veľa. To si robíš srandu? Ona mi to teraz momentálne napomenula. No 5. I got the eye of the tiger. Dobre, vyzerá to v pohode. A ináč dávam spoiler. Ďalšie video bude z Minecraftu, hej. Tak toto mi nikoho nepripomína. Takže 2. Ako keď vidíte, že veľmi neférovo voltujem proste. Ja v podstate nedávam ani hviezdičky nikomu. Iba takedy, keď sa mi to že mega páči, ale ináč nie. Toto neviem, čo je, takže 1 iba, no 2 iba kvôli týmto pánkam. Teraz idem ja. Čo mi idem na tej strane, no dobre. Tak, oj, toto ne. Dovidejna. Dobre, dávame ostatných. Tak toto, kebyže sa tu vedela dať 0, tak určite dám, no. To je ako bez urážky, ale vyzerá to jak... Chudne to vyzerá. And last but not least, no kto to je? Nevidím. Neviem, kto to je. Koho mi to pripomína, ale neviem koho. Najmä, že podľa... Ale toto je už čudné. Dobre, hrajeme. Kto je vinný? Samozrejme, ja som rada, že to tá na prvom mieste ona. A samozrejme, že ja som... Kde som? Ja som na 5. Som rada. A ideme bojovať. To milujem robiť. Takže keďže natáčam 8, ešte toto, 4, 5, 6, tá 6 ešte minus, ježiš, no. Dobre, ideme ďalej. Hop, tam už sa takto dostal, podľa mňa. No jasné, museli tam všetko zobrať. Aspoň jedno mohli nechať, no. Ne. VIPčko má, a ja mám. Ale ona je runaway. To jak zrobila? Čo? Som nevedela, že sa to dá. Damn. Ale že keď tu tak spadnem, to už sa... Tak, Morikej? Čo je Morikej to vraz? Tak, Google, pomôž mi. Tak, soft, ja ako nie som softy, ale vidlej. Počkať, ideme si to nájsť. Morikej. Ja si neviem písať, že normálne. Jeminečku. A toto mi už dalo nápad. Takže ideme si dať saty. Tieto by to malo byť. Tieto by to mali byť, teda. Jaké to je?
Jeminečku, ja to tam vôbec nájdem? Ne. No toto vôbec je? Nie, to je rúžové, ale nie. No prečo mne treba rúžové, lenže neviem, kde to je. Tak to je otázka fajná. Dobre, dajme tomu, že je toto. Potom druhé. Kde to? Tak, ďalej. A toto ma nezaujíma ďalej z toho. Bro, ja chcem proste vidieť toto. Toto je jaký farby? Jeminečku, dajme tomu, že takej. Toto je jaký farby? Ja neviem. Dobre, toto viem, že je takej. No toto je more komplikované na mňa. Ja to neviem zrobiť. Oh my. Tak, toto určite, toto nechcem. Tak. Ideme nazad. Neviem, skade oni berú toto veci. Ja chcem to nájsť. Aha, toto. Asi. Dobre. Nevadí. Ešte viem, čo to odo mňa chcelo. Ešte toto. Taký dohnedučka. Potom... Čo to ďalej chcelo? Ďalej to chcelo to. Dobre. Ďakujem, že to dalo nazad. Dobre. Budeme sa tváriť, že sme nič nevideli, hej. A teraz nájsť ďalej tie veci. Počkaj, to už mám minútu, hej. Jo, mne treba viac. Dobre, ideme. Jeminečku, mne to seká a potom nestíham. Tak. Teraz, jaké tu má vlasy? Jeminečku. Sú to vôbec také? Potom sa mi zdá už iba, že tieto. Potom Banks, Femini, Masculine. To čo je? Jeminečku, však chcem si to zrobiť. On mi toto zrobí. Ja viem, čo to odo mňa chcelo, Jeminečku. Ešte čo na to mám dať? Wait. Keď to tu není, tak to jak mám zrobiť? Asi toto. No. Hej. Tak rýchlo ešte tvár mi treba. Ja neviem, jak si to zrobila, asi to proste randomne urobím. Ešte mi treba ponožky. Tak, ponožky. Kde sú okuláre? Už iba 7 sekúnd, hej. Tak nič. Snažila som sa. Bolo to ako mega zaujímavé. Dobre. Neviem. Ja proste neviem, čo je toto vôbec Morikej, takže dávam randomne. Tak, koľko minút? Dobre, ja hneď prídem. Takže som tu ja.
Je to mega dlhé video, ale sorry. Keď chcete proste hrať DTI-ko, musí to byť dlhé, no. Ukážem vám na konci, ktoré miesto budem. Takže ľudia, kto je winner? Ja tam nie som. Dobre, zaujímavé. Rising Star. Ja som na 5. mieste, to som rada, hej. Dobre. Takže ľudia, ďakujem, že... No, čo s vlastmi? Dobre, takže dúfam, že vás to video pobavilo. Môžete zanechať like, keď chcete. A ja sa s vami ľúčim, takže zatiaľ čauko.